No a prichádzame k ďalšiemu stanovišťu. Ktoré si ľudia kupujú na pamiatku, alebo si ich kupujú a dajú si ich posvetiť a potom sa modlia pri tých krížoch. Takže my vyrábame takéto kríže. Takže jeden ujo, dakedy dávno, raz napísal svojmu kamarátovi. Na detve je dobre, lebo na detve sú aj kríže na cintoríne veselé. Lebo sú pekné, veselé, farebné, aj vymalované. No. Teraz prejdete vedľa k ujovi, on vám povie, ako sa vyrezávajú a potom sa vrátite ku mne a ja vám poviem, ako sa malujú. No, Kúkajte na tento vejk. na takúto hladkú latku sa nakreslia takto, lebo to sa skladá z týchto takto z dvoch. Poďte bližšie, aby ste videli. To ste ešte nestretli sa však, detičky, s takýmto ramienok. A toto niečo. všetko takto je to nakreslené na jednej latke. Hej, a ja to potom povypilujem. A takéto, to sa pozapiluje, ale už som to aj robil, len vám ukážem, potom sa to takto zarezáva. Samoni, ja neviem. Porobí. Ramienko takisto. Takže tu sme videli ukážky vyrezávania a maľovania krížov. Poďakovať pánovi Malčekovi, ktorý prišiel tento deň podporiť. Podám to ujovi a ujo to